nachystané veci na balenie a ja som zistila, že keď si nakuskujem oblečenie, čo si chcem obliecť na daný výlet, tak sa mi balí oveľa jednoduchšie. Ja mám teraz totálny speedrun. Pred chvíľou som prišla z natáčania a prišla som domov, spravila som si extrémne rýchly peeling vlasovej pokožky. Idem si umyť hlavu. O chvíľu sú tu dievčatá, ktoré ma vyzdvihujú. Najprv sa musím stihnúť dobaliť, aby som vôbec niekam išla. Lepší objem na hlave ako dnes, keď som na to mala asi 3 minúty, som si asi nikdy nespravila. Ľudia, look at tie vlasy proste. Oni úplne stoja. Toto, čo tu vidíte, tento kufor, táto taška sú na 2 noci. Ľudia, to sú 2 noci. Máme 3 alo tašky, takže dúfam, že si ich pomýlime nakoniec. Ale najprv si to dala na oko jak okurku. To je super domy. To sa ti vpije? Práve sme vystúpili v Michalovciach a ideme. Kde sa mám pozerať na nákup do Kauflandu? No. My sme teraz úplne rozkakešené, lebo proste sme vystúpili z auta, babi vystúpili z auta po 5 hodinách šoferovania a ja iba po hodine. Že by nám nebolo málo. Eko Bioral. Hádajte, kto si zabudol zubnú kepku doma. Myslela som na to celé ráno. V tomto kufri sú nabalené 4 dievčatá na 2 noci. Ďalšie batožiny. Tu. Dobrý. Oplatí sa navaliť sa. Už sme takmer ready. Ja si ešte musím utrieť maskaru. To je outfit of the evening. Vyzerám trošku naho, ale to tak má byť. To je videj. A bude to dneska akože totálne crazy podľa mňa, lebo máme všetky strašne dobre naladené. A ideme proste sa zabaviť. A sme tu. Sme na mieste, máme svoje drinky a začíname tento večer. Idem na kerku! Budeme robiť všetko preto, aby sme to zvládli bez akékoľvek újmy na zdraví. Milujem nás. Je tu hrozne veľa ľudí, je tu hrozne veľa mladých ľudí. A je to super. Ako správne paninky, práve čakáme na Luka Brasiho. Ahojte ľudia, dneska tu máme deň 2 festivalu Vibe. My sme sa práve nachystali, celý deň sme mali úplne oddychový, chillový, sme proste si dali face masky, umyli sme si vlasy, spravili sme si proste skincare a aktuálne sa presúvame do areálu festivalu a dneska nás čaká brutálne nadopaný line-up. Tešíme sa. Ukázať svoju farbu, som nepovedal. Nedelaj slova, nájsť tú správnu frázu.